Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Fejzer Slovensky. Vytvárame si tú prvú hru v tomto programe vo verzii číslo 3. Tu mám stránku s prekladom. Nahráme si najskôr asety potrebné pre našu hru. Urobíme to tak, že zavoláme metódy objektu Fejzer Loader nahrávač vo vnútri funkcie prednahraj. Tu je tá funkcia prednahraj. Táto funkcia patrí objektu scéna. Fejzer automaticky vyhľadá túto funkciu pri štarte a nahrá všetko, čo je v nej určené. Prázdnu funkciu prednahraj zmeníme takto. Keď si pozrieme predchádzajúcu lekciu, tak sme to mali takto. Máme tu objekt scéna, metóda prednahraj a tá funkcia je prázdna. Teraz v lekcii 2 tam už pridáme kód. Najskôr si učíme, na čo nám ukazuje THIS. Ak si dobre pamätáte na ten text, ktorý som vám čítal, tak tam sa hovorí o scéne. Tak môžeme si to skúsiť takto. Do konzoly si vytlačíme hodnotu pre THIS. Hodnota THIS v JavaScripte sa určuje až v okamihu volania tej funkcie, nie v okamihu definície. Spustím si živý server. Vidíme, že stále tu máme čiernu obrazovku. Pozrieme si konzolu. A vidíme, toto je to THIS. Takže je to naozaj scéna. THIS nám ukazuje na scénu. A tu nahrávame oblohu. Môžeme si tie asety pozrieť. Obloha, hviezda, plošinka, to je náš hrdina. Toto je sprite sheet. To je viacej obrázkov v jednom obrázku a potom z toho môže vzniknúť animácia. Šetrí nám to čas, nemusia sa posielať samé požiadavky na server, aby sa postupne nahrávali jednotlivé obrázky tej animácie. Sa nahrá jeden obrázok a počítač to už dokáže spracovať. A tu máme bombu. Takže tie asety tu nahrávame, využívame tú metódu nahraj a určujeme, čo chceme nahrať. Toto už môžem teda vyhodiť. Nahrávame obrázok, 4 obrázky. Toto je kľúč pre asset. Ten názov používame potom v JavaScripte na prístup k tomu obrázku. Tu máme to pozadie, hviezda, bomba. A tu máme adresu k tomu obrázku. Keď si pozrieme štruktúru, tak máme naše súbory a priečinok asety. Tak to sa píše takto. Priečinok, lomitko a adresa súboru. Takže 4-krát obrázok a potom sprite sheet. Opäť ten kľúč, kde ho nájdeme. A tu sa určuje aj šírka a výška toho jednotlivého obrázku v tom celkovom obrázku. Môžeme pokračovať čítanie ďalej. Čítam to kvôli tomu, aby som skontroloval, či tu nemám nejaké chyby. Takto si nahráme 5 asetov, 4 obrázky a sprite sheet. Všimni si prvý parameter. Skybomb. Ide o asetový kľúč. Vďaka tomuto kľúču môžeš pristupovať k nahranému asetu a budeš ho používať pri vytváraní herných objektov. Výber mená pre kľúče na tebe,
môžeš použiť ľubovoľný platný JavaScriptový reťazec. Tak dočasne zmeníme napríklad toto na hviezdu. Mohli by sme to kľudne urobiť. Nič nám to v tom nebraní. Je to platný reťazec. Vrátim to späť na hviezdu. Ale ako sme videli, nestačí nahrať tie asety, treba ich aj použiť. Ako zobrazíme obrázky? Ak chceme zobraziť jeden z reálnych obrázkov, musíme pridať nasledujúci kód do funkcie vytvor. Takže už nie do funkcie prednahraj, ale do funkcie vytvor. To znamená do tejto funkcie. Tá scéna má tri metódy. Prvú metódu sme už použili a teraz ideme na to druhú metódu vytvor. This opäť ukazuje na scénu. Pridaj meno vlastnosti. Pridaj obrázok. Určujeme na akých súradnicách a používame ten asetový kľúč. Nepoužívame tu presnú adresu obrázka, ale asetový kľúč. No a toto nájdeme až v časti 3, takže môžeme si to vybrať, tú tretiu časť. Druhú časť zatvorím a dám si to zobraziť. No a konečne nám zmizlo to čierne pozadie a konečne sa dostali ďalej. Je 17 hodín. No a teraz bližší popis toho. Hodnoty 400 a 300 predstavujú x-ovú a y-ovú súradnicu obrázka. Kde sa však vzali tieto čísla 400 a 300? Tieto čísla sme použili preto, že vo Phasery sa defaultne na udanej súradnice umiestňuje vždy stred herného objektu. Obrázok z pozadí má rozmery 800x600 pixelov. Neviem, či to uvidím, aj keď si dám ten obrázok zobraziť. Pozadie je tá obloha. Tu to vidím, 800x600. Možno, že to práve zakrýva moja hlava. Tak za chvíľu vypnem kameru a tu je 800x600. Takže obrázok z pozadí má rozmery 800x600 pixelov, takže keby sme použili hodnoty 0 a 0, tak na tento bod v ľavom hornom rohu plátna by sa umiestnil stred nášho pozadia a tak by sme uvideli iba jeho pravidelný roh. Ak však stred pozadia umiestníme na pozíciu 400x300, uvidíme ho celé. Tu mi chýba bodka, môžem to hneď aj opraviť, uvidíme ho celé. Takže bodka. Uložím to a nechám si to takto. Ja nemám rád takéto typy tutoriálov, kde sa číta návod, pretože a ešte keď sa to číta rýchlo, ja z toho nepohrím nič, takže ideme si to vyskúšať priamo v tom súbore čas3.html. Takže, keď chceme umiestniť obrázok, najskôr musíme vedieť, kde v tom hernom systéme, kde na tom platne sa nachádza bod 0,0. Ak nie ste sprostí z matematiky, tak si pamätáte ten osový kríž. Stred 0,0 bol v strede obrazovky. V počítačovej grafike to väčšinou neplatí. Ten stred môže byť ľubovoľne umiestnený. V programe Phaser je 0,0
v ľavom hornom rohu. A smerom doprava sú kladné čísla, x-ové čísla, stĺpce, a smerom nadol sú tiež kladné čísla. Y-ové sú ranice, riadky. Vidíte, že to iné ako to, čo ste sa učili na matematike. Takže opakujem, 0, 0 v ľavom hornom rohu, doprava sa zväčšujú x-ové súranice a smerom nadol y-ové riadky, stĺpce. A ešte to nám nestačí. Tak už vieme, kde nájdeme 400, 300. Keď máme plátno 800 x 600, tak to bude presne v strede. Takže tento riadok nám hovorí, daj obrázok do stredu. Teraz, ako rozmýšľate, si položíte otázku. Dobre, mám dať obrázok do stredu. A čo položím na ten bod 400, 300? Ľavý horný roh, stred, pravý dolný roh, pravý horný roh. V phasery defaultne sa ukladá na to miesto, ktoré je určené tými súradnicami, stred obrázku. Preto je tu 400, 300, lebo keď sú rozmery obrázku 800 x 600, tak stred bude na 400. 800 deleno 2 je 400, 600 deleno 2 je 300. Keby sme tam dali, že to chceme dať na 0, 0, tak na tieto súradnice 0, 0 sa umiestni stred oblohy. Tu je 0, 0 a je tam stred oblohy. Tu je vlastne pravá dolná štvrtina. Tu nahor by bola pravá horná, ľavú dolnú, ani ľavú hornú nevidíme. Môžeme si to ešte tak tej súradnice zvýrazniť, že tam umiestníme aj hviezdu. Takže pridáme sem obrázok hviezdy. This ako scéna. Pridaj obrázok hviezdy a kam. Tu hviezdu dáme presne do stredu. Takže 400, 300 a ten asetový kľúč hviezda. Vďaka tomu, že tu mám ten live server, to stačí len uložiť a sa mi to automaticky aktualizuje. Tak vidím už aj túto hviezdu. Tuto je 403, 400, 300 a vidíme, že stred tej hviezdy je v tom bode. Môžeme to vrátiť späť, alebo si ešte vyskúšame nejaké iné súradnice. Napríklad, keby sme to dali na súradnice 800 a 600, to je pravý dolný roh. Do pravého dolného rohu chceme umiestniť hviezdu. Vidíme tu len taký maličký kúsok tej hviezdy, lebo v tom pravom dolnom rohu je presne jej stred umiestnený. Môžeme to zmazať a vrátiť tam tie pôvodné hodnoty. Takže stĺpec 400 a riadok 300. Si to pre istotu skontrolujem, áno. Pokračujeme v kontrole návodu. Ak ti tento spôsob umiestňovania nevyhovuje, tak ho zmení pomocou set origin. Napríklad tento kód, kde použijeme origin 00, nastaví vykresľovaciu pozíciu obrázka na jeho ľavý horný roh. To znamená na pozíciu 00, čo je na platne ľavý horný roh, umiestníme ľavý horný roh obrázka. A teraz by to malo všetko pasovať. Takže si to môžeme ešte aj toto vyskúšať. Takže chceme dať ten obrázok na 00. Toto už vieme, že by nefungovalo, by sme videli iba kúsok. Ale keď povieme na 00 daj ľavý horný roh obrázka, tak to bude fungovať. 0, 0. Perfektné. Keby tamto origin nebolo,
tak by sme videli iba časť. Presne tak. Vrátime tam teda tú pôvodnú hodnotu 400, 300, a pokračujeme ďalej. Ako to bolo vo Phase 2, Phase 2 nás nemusí zaujímať, my budeme pracovať iba s Phase 3. Poradie, v akom sa herné objekty zobrazujú na platne, zodpovedá poradiu, akom sme ich vytvorili. Ak chceš umiestniť sprite s hviezdou na pozadie, musíš ho pridať až po obrázku s oblohou. Takže najskôr sa umiestni obloha a až potom hviezda. Aj toto sa môže líšiť tiež v závislosti jednotlivých herných motorov, jednotlivých grafických programov. Vo Phase to funguje tak. Najskôr sky a potom až hviezda. Môžeme si to vyskúšať. Takže opäť tam pridáme tú hviezdu. Použijem Alt a šipku nadol. Alt Shift a šipku nahor. Aby som to aj nakopíroval. A ideme tam pridať tú hviezdu, ale to som urobil zle, som sa dostal mimo funkcie, tak to musím teraz pomocou Altu a šipky hore dostať naspäť, tak. A urobím to najskôr zle. Dáme do stredu hviezdu. Keď sa na to pozrieme, žiadna hviezda, pretože ju prekryla obloha. Teraz to presuniem až na druhé miesto, tú hviezdu. Uložím to a mám tú hviezdu. No a s týmto pohľadom sa môžem aj s vami rozlúčiť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.